Počúvate podcast Rehole redemptoristov provincie Bratislava Praha. Kongregácia Najsvätejšieho vykupiteľa Redemptoristi je rehoľou, ktorú pred takmer 300 rokmi založil svätý Alfons neďaleko Neapola v dnešnom južnom Taliansku. Od začiatku sa venuje ohlasovaniu radostnej zvesti o vykúpení opusteným a chudobným. Účasť na charizme ohlasovania hojného vykúpenia majú aj mnohí laici. Pri redemptoristoch v našej provincii funguje niekoľko skupín redemptoristických laikov, ktoré nazývame aj misijné spoločenstva. V dnešnej epizóde sa rozprávame so Štefanom Talarovičom zo spoločenstva Rieka života o hudobnej službe spoločenstva. Ahoj Števo. Ahojte. Veľmi sa teším, že si prijal pozvanie. Keď som pozeral na Rieku života na webe, tak môžeme ju poznať hlavne na Slovensku vďaka misiám teda, ale takým tým druhým, možno najzreteľnejším pilierom toho spoločenstva je taká hudobná činnosť, alebo hudobná tvorba, produkcia, modlitba hudbou, modlitba zvelebenia, chvály, akokoľvek si to nazveme. Napriek tomu, že Rieka už vydala pár albumov, má niekoľko desiatok piesní aj autorských preložených a tak hovorí Rieka o sebe, že Rieka nie je kapela. Čo je potom Rieka života? Tak ako to máme v názve, máme to v logu. Sme misijným spoločenstvom, takže ja to naše zoskupenie aj tak vnímam, že to prečo sme spolu, to je, že chodívame spolu na misie, radi sa spolu modlíme, že to, čo nás spája, je ten osobný život s Ježišom, ten nejaký bod, v ktorom sme ho stretli a tým, že sme ho stretali vždy v nejakom spoločenstve, či to bola oáza, evangelizačná škola alebo čokoľvek ďalšie formačné, tak ostali sme spolu. Čiže kráčame spolu za ním a zdieľame to tam, kam nás posiela. Keď by sme sa pozreli na tú hudbu v spoločenstve, tak jasne teraz v dobe streamovacích služieb a ešte pred pár rokmi boli populárne CDčka a kazety a neviem čo všetko možné, tak je to také, zdá sa veľmi jednoduché. Nahrám si niečo na telefón alebo na nejaký diktafón, tak ako my nahrávame podcast, dám to na web a je. Ale keď vy ste začínali, tak to muselo byť trošku také možno aj komické alebo až nepredstaviteľné, že niečo vytvoríte a teraz idete do sveta, ani nebolo možno od koho sa poriadne učiť. A ako to bolo vtedy vlastne? Ja nie som asi tak úplne najpovolanejší rozprávať o tom ozajstnom začiatku, lebo ja svoj príchod akože do spoločenstva datujem niekde okolo roku 98, kedy sa vlastne točila druhá kazeta Rieky života. Aj keď vlastne pod tým názvom, teda menom spoločenstva Rieka života, to bol prvý album, ale ja som bol úplne že bokom, len som o ňom vedel tým, že som bol na oáze s ľuďmi zo spoločenstva. Tak naozaj som vlastne tak už úplne registroval alebo vstupoval do toho procesu tvorby až toho ďalšieho albumu, ktorý bol okrem kazety už aj na CD. Ale vlastne tie prvé dva albumy, ktoré vyšli teda na audiokazetách, prvý ešte vlastne pod názvom Piesne chvála, ešte bez názvu Rieka života, tak to sa hýbeme niekde okolo roku 94, 95 a potom ten druhý Nechaj rieku tiež 98. To boli albumy, ktoré boli pripravované v Poľsku. Znovu len predpokladám, že ten kontakt u Bohdana Živeka skrzol cez nejaké evangelizačné školy alebo kontakty, ktoré tu otec Michal a Bohuž a ďalší mali už s ľuďmi v Poľsku. Čiže tá hudobná časť tých albumov bola pripravovaná tam, alebo dorábaná vo Varšave, ale vlastne spevy boli nahrávané v kláštore niekde na schodisku, ako sa vchádza do klauzúrnej časti. Tam sa rozložili ľudia zo spoločenstva a spievali do mikrofónov. Takže to vznikalo úplne že na kolene. To, ako dnešná generácia mladých ľudí, myslím si, že toto si nevie ani predstaviť. Na začiatku, čo možno bolo takou inšpiráciou, nejaká iná tvorba zahraničná, alebo od čoho ste tak akože odsledovali, že ako to robiť? Vchádzam do toho neskôr, ale z toho rozprávania napríklad otca Michala si pamätám, že potom jeho obrátenie alebo takom osobnom stretnutí s Kristom, že hľadal nejaké nástroje na modlitbu. No a piesne boli jedným z týchto nástrojov, no a teraz hľadal, že kde čo. A spomínam si z jeho rozprávaní teda, že v Košiciach už v tom čase zbor apoštolskej cirkvi pracoval s piesňami na modlitbu, do modlitby a
To boli piesne prevažne Grahama Kendricka, ktorý sa tak považuje vlastne za možno taký headline na začiatku vzniku týchto worshipových piesní. A ľudia okolo neho a potom ľudia, ktorí v podstate neskôr vytvorili MPK v Prešove, pripravili album Kráľ národov. To sa datujeme niekde tam okolo možno roku 1992-3. Čiže to bol možno taký predpotopný prvý, dá sa povedať, chválový album na Slovensku, ktorý mal použitú hudbu originál z originálneho anglického albumu, ale spevy boli dorábané na Slovensku aj s preloženými textami v Košiciach. Čiže to boli možno také začiatky, kde sa inšpiroval, odrážal otec Michal a potom aj spomínanými oázami v Poľsku alebo tu na pohraničí alebo potom tou evangelizačnou školou hľadal zdroje aj v Poľsku. Čiže tie možno prvé piesne, ktoré vychádzali v Rieke života, boli mnohé z nich preložené práve z poľštiny, kde ten preklad bol jednoduchý, lebo mnoho slov bolo podobných, čiže to frazovanie sa dalo možno na tom ľahšie učiť, než keď sa už potom posúvame zase v čase, možno už do toho roku, kde som ja začínal teda svoju prvú oázu, tak si pamätám, že to bol čas, kedy vyšiel prvý album z Vineyardu od Briana Dirksna a tam začínali v podstate už tie také prvé, alebo potom z Kingsway na tej anglickej strane Mad Redman a ďalší. Čiže to už tu bol ten taký akoby vplyv tej hudby, ktorá vlastne vznikala na západe a Boh už mal tú schopnosť tu dostávať na Slovensko do Rieky. Tie prvé CDčka, pamätám si, ako kolovali medzi nami v spoločenstve, keď sme si ich chceli vypočuť a tie prvé kazety, ktoré sme si nahrávali pomedzi sebou, aby sme tú hudbu mali doma, ale ešte sme jej ani veľa nerozumeli, no ale potom sa to už tak nejako celé roztočilo. Hej. A myslíš si, že toto obdobie, keď vlastne tá hudba zo západu a spomínaní autori začali prenikať aj k nám, že to možno považovať za také kľúčové v tej hudobnej produkcii a v službe hudbou v rámci spoločenstva Rieka života? Asi by to bolo odvážne, keby som povedal, že áno. Lebo ja mám pocit, že tu bol naozaj veľký vplyv aj z tej časti z Poľska. Čiže nenazval by som to len, že to bol vplyv toho západu. No v každom prípade to bolo inšpiratívne. Ja si pamätám tie naše prvé zájazdy do Budapešte, kde Maďari organizovali taký festival Eza za Nap. Toto je deň, ktorí vlastne kopírovali tiež zo západu. Boli sme na koncerte podobného typu v Berlíne, ešte zo spoločenstva ako zájazd. Čiže to bolo niečo, čo sa na západe už robievalo a tu na ľudia v okolí Slovenska to importovali v podstate. Aj tie fire rally, tie u nás pod názvom Oheň, ktorý vlastne bol v Prešove, v Bratislave. To bolo niečo, čo sme akoby kopírovali z tých vecí, ktoré sa už diali na západe. Keď sa presunieme o pár rokov dopredu, prišli prvé CDčka a podobne, už si viac bol pri tej aj produkčnej časti toho celého. Tak ako by sa možno dalo charakterizovať to také obdobie neskôr až po súčasnosť? Čo je pre Rieku také príznačné? Vznik albumov Rieky bol vždy komplikovaný. Mám pocit, že to také základné v tom, že prečo, bolo to, že tie naše spoločné modlitby, pri ktorých sa tieto piesne používali, vždy boli a dodnes sú z veľkej miery, z prevažnej miery sú spontánne. No a teraz pri nahrávaní albumov je spontánnosť komplikovaná vec. Čiže toto nejako udržať alebo pretaviť to do albumov bola vždy vlastne tá miera tej zručnosti toho človeka, ktorý vlastne sedel buď v tom štúdiu. Ináč zaujímavosťou je, že vlastne väčšina tých albumov bola tvorená niekde inde. Hej? Že stále ten rukopis alebo tú pečať toho, ako vo finále ten album vyzeral, dal ten človek, ktorý tak aktuálne v podstate ho produkoval. Hej? U Rieky to bolo také, že vždy nám Pán Boh niekoho akoby poslal do cesty, kto s tým pomohol, lebo mal na to buď techniku, alebo peniaze, alebo my sme v tomto boli stále, ja sa tak smejem, že šuflikanti, ale Pán Boh sa o to tak nejak vždy postaral. Ale to, čo sme sa za každým snažili, samozrejme nie vždy to vyšlo, niekedy viac, niekedy menej, bolo pretaviť do toho čo najviac z tých spoločných modlitieb, ktoré možno ľudia poznajú z Podolínca, keď prichádzajú na tie prvé nedele a aby to bolo rovnakým spôsobom, či v úvodzovkách živelné, alebo také živé, hej, že je podarené, že od albumu, ktorý sme natáčali ako naživo live, aj sme ho tak nazvali live, alebo Dávam všetko, písal sa rok 2005, čiže sme 20 rokov od vtedy, ale že tie také najsilnejšie reakcie a dodnes po 20 rokoch prichádzajú práve na tento album. Že ľudia nám dávajú spätnú väzbu cez misie, že tieto CDčka som zodral v aute, že a stále mám ich stiahnuté do MP3 a stále si ich púšťame a dokola si ich púšťame, že na tom sme mohli vnímať, že tento počin, ktorý bol naživo zaznamenaná modlitba, bol akoby najsilnejším odkazom. Cez neho akoby najviac ľudia prežívali tú modlitbu Rieky
ako ju poznajú možno z osobných stretnutí s nami. Čiže dalo by sa ako keby povedať, že takým tým dôležitým faktorom bolo nájsť taký zdravý mix medzi tou spontánnosťou a nejakou potrebnou dávkou profesionality, dajme tomu, že to bolo také dôležité pri tých piesniach a pri tej tvorbe. Presne tak. Stále sme hľadali ten balans toho, vravím, nie vždy sa to darilo, ale a zároveň si myslím, že nie je možné, keď tú pieseň počúvaš dookola, možno v aute práve spomínanom, že aby bola úplne že spontánna. Na to nemáme. My ani hudobnícky na to nemáme, ani možno spevmi, ale a zase na druhej strane, vravím, zachovanie tej spontánnosti, ale zároveň, aby tá laťka toho išla každým možno albumom trošku kdesi inde, tak ako aj v tej dobe, hej, teraz, že tá technika rastie, alebo tie možnosti, ktoré máme, sú už úplne kdesi inde, ako boli predtým, tak samozrejme, že aj tá kvalita musí trošku rásť. Aj keď je tam stále samozrejme ten boj, hej, že nakoľko to má byť kvalitné a nakoľko to má byť spontánne a také božie, aby tam nebolo veľa nás, ale viac Ježiša. No. Z toho, čo ťa počúvam, tak sa zdá, ako keby na jednej strane aj to hudobníctvo, muzikánstvo, spievanie je umenie, na druhej strane ani to nevieme veľmi ovplyvniť. Chápem tomu správne, rozumiem tomu správne, je to tak? Určite áno. Si mi napísal teda, že či by sme sa mohli stretnúť kvôli tomuto podcastu, tak to také, čo som mal prvé v hlave, bolo, že čím viac rokov som v tomto celom namočený, ponorený, že tým viac mám pocit, že chvála je niečo, čo sa nedá naučiť, čo sa nedá nejako nadrilovať, vieš, že to nie je o nejakej technike alebo dobrých piesňach, že je to niečo, čo sme dostali ako dar, že je to niečo, čo prichádza z hora a my do toho len vstupujeme. A že vždy, keď sa to snažíme tak nejako len v úvodzovkách vyrobiť, že ono je z toho akoby cítiť, že je to umelé, že je to príliš zamerané na človeka alebo na pocity, ale že my často používame v rieke ten obraz rieky, ktorá vyteká spod trónu baránka z Ezechiela. Že je to niečo, do čoho vstupujeme, čo nás presahuje, čo nás naplňa, uzdravuje, oživuje, uvoľňuje. A že po týchto momentoch my túžime, keď sa spolu stretávame a keď vstupujeme do modlitby. Trochu by som chcel hovoriť aj o tom, ako slúžiť hudbou, že nie je to len to, že nahráme nejaké CDčko a teraz ľudia si to popočúvajú v aute alebo cez streamovacie služby a tak, ale práve možno aj také tie momenty, keď to ide naživo a keď Boh prichádza, keď robí veci Duch Svätý, sú veľmi dôležité. Ako rieka, ako spoločenstvo slúži hudbou, kde všade, alebo ako to prebieha? Predovšetkým na spomínaných prvých nedeliach, kde prichádzajú ľudia, dá sa povedať, z celého Slovenska, kde po večernej svätej omši začína modlitba chvál, počas nej je potom priestor aj na svedectva z tých predošlých stretnutí a potom sa vystaví sviatosť oltárna a modlitby pred ňou, adorácia a nejaký záver. No a zároveň vždy, keď sú misie otcov redemptoristov a sme pozvaní na tieto misie ísť s nimi, tak v tej danej farnosti, kde sa pohybujeme, či už sú to nejaké stavovské stretnutia, muži, ženy, decká, mládež, alebo potom stretnutia na školách, evangelizačné programy. Takže to je asi to také gro, kde rieka slúži. Má hudba naozaj taký evangelizačný charakter, že funguje to na tých misiách alebo neviem, na prvých nedeliach, aj keď tie možno nie sú až tak veľmi evangelizačne zamerané, že dostane sa to tým ľuďom tak do uší, že ich to chytí potom v úvodzovkách? Ja si myslím, že áno, že ja sám na sebe vidím, že koľkokrát si vypočujem nejakú pieseň, možno aj prvýkrát nejakú možno myšlienku len zachytím. Možno je to len časť nejakého refrénu alebo bridžu a ten mi potom ide v hlave a vracia sa mi neustále. Hej? A myslím na tú myšlienku, na tú tému a prichádzam na to, že sa v podstate týmito istými slovami, ktoré som kdesi započul, aj modlím. A že ja to vnímam rovnako aj na misie, že máme teda taký program v tabletoch, kde máme tie naše piesne, však teda nielen naše, ale tie, ktoré rieka proste hráva, ale že ja som si s hudobníkmi vytvoril aj taký adresár, ktorý sme si tak interne nazvali, že topky. Že tam máme napríklad piesne, ktoré majú vyslovene takýto aj po hudobnej stránke, že sú veľmi chytľavé, spievavé a zároveň majú taký silný evangelizačný náboj alebo nejakú takú nádej, že prinášajú svetlo, radosť, pokoj alebo také prebudenie do srdca. A viem, že keď sme už niekde na misiách alebo hodení do vody, že možno ani nie sme pripravení na to, že teraz sa ide niečo hrať a zrazu niekto z pátrov vyzve, že no, tak skúsme niečo zaspievať a vieš, teraz sa ti v hlave premietne z 300 piesní, no vyber jednu, ktorá by sa na ten čas hodila, ale vravím, že máme vytvorený taký akoby adresár toho, že
čím vieme, že nepokazíme. Že sú to nejaké silné evangelizačné texty, z ktorých keď niečo vyberieme, väčšinu tých piesní ľudia aj poznajú, alebo rýchlo spoznajú, lebo sú chytľavé, hudobne nie sú zložité a nimi sa dá možno rozprúdiť atmosféra, alebo naštartovať, alebo pripraviť nejakú pôdu na to, že sa potom ide niečo povedať, či už svedectvo, alebo čokoľvek ďalej. Ďakujem. A na záver už len by som dodal, že prajem veľa takých momentov, kedy naozaj z milosti Božej možno vstúpiť do rieky, do chvály, do toho, čo má pre nás Pán Boh pripravené a verím, že sa budeme počuť aj na budúce. Ďakujem, Števo. Ďakujem za pozvanie. So Štefanom Talarovičom sa rozprával Patrik Bendík. Vypočujte si aj ďalšie časti nášho podcastu, v ktorých budeme pokračovať v rozhovoroch o spoločenstve Rieka života. Moje meno je Ján Knies a som členom formačnej komunity redemptoristov v Bratislave.